tak prípad, keď ty si hovoril ten vtip, že ja som včera počul a tiež, tak ja mám veľmi rád také krátke vtipy a tam, že policia zastaví chlapa a hovorí, pre Boha, ste preleteli mestom 140 ko On hovorí, no hej, čo keby ste sa zrazili s druhým autom? To by bola konečná, on hovorí. S druhým autom? Na chodníku. <laughs>